Prešové začína pozitívne myslenie a to hneď u policajtov ma to veľmi prekvapilo, že nakoniec prišli dve tajné auta, ktoré nám výborne zorganizovali celú cestu, za to tiež potles. Pomáhať a chrániť ostalo vlastne ich logom dneska. Dobre, čiže ja som Lukáš Príhoda, som z občianskeho združenia Legendary Bike Club Prešov. My sa vlastne už vidíme párkrát, ste tu niektorí noví. Toto je pedalizácia. Pedalizácia je taký jednoduchý cyklozraz, kde vlastne chceme ukázať vodičov automobilov, aby vlastne dávali trošku pozor aj na toho cyklistu, aby sme sa vedeli rešpektovať. Čiže dneska sme dokázali vodičom, že aké to je, keď ide, dajme 100 ľudí na bicykloch a ten vodič teraz sa cíti tak vedľa. Čiže teraz oni pocítili na chvíľu ten pocit, že aké to je, keď je sám cyklista po ceste a po mňa auta a ten sa bojí trošku, hej. Čiže na toto je taká pedalizácia, išli sme veľmi pekne, chcem sa vám všetkým poďakovať, rodičom, dospelým, deťom, kamarátom, že ste prišli toho roku. Toto tu, tam,
tam na mojej ľavej ruke je grill. Z toho grillu si kľudne môžete brať. Toto sme pripravili, všetko pre vás je voda, banány, nektarinky, čipsy, pre deti niečo sladké. Kľudne bez hanby si príďte, zoberte. Je guľaš asi už aj hotový, čiže aj guľaš si môžete brať. Máte tu na potom pod zaštitou amfička, ktoré vlastne tiež potrebuje nejaký potles, lebo vďaka nim sme tu prišli a veľmi im pomohli s touto organizáciou teraz, potles. Tu hneď si môžete, ale už všetci chodíte po už je sucho, jak vidím to pivo toto. Je tu pivečko, je tu kofola, čiže toto je za nejaké groše, to už tam sa dozviete, ja neviem presne. Čiže kľudne sa hostite, rozprávajte sa, užívajte si deň, chvála Bohu, nepršalo konečne po 5. rok, čiže teším sa, bude hudba, tešte sa so mnou, ja sa teším s vami, díky moc ešte raz, čaute.